Dobrý deň, počúvate podkaz redakcií. Moje meno je Veronika Fontová a dnes sa budem rozprávať s prezidentom Slovenskej lekárskej komory, Pavlom Oravcom. Dobrý deň, ďakujem, že ste prišli. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Ravec, vy ste vlastne začínali ako nemocničný lekár, boli ste dokonca aj šefom odborov vo vašej nemocnici. Pre nezhody s vedením ste potom odišli do Českej nemocnice a keď ste sa vrátili, tak ste prevzali pneumologickú ambulanciu. Nelutujete ten odchod z Česka? Ja musím povedať, že v Českej republike, v nemocnici, kde som pôsobil, som sa cítil veľmi dobre. Bolo to asi prvé pracovisko po skúsenosti na Slovensku, kde sa mi poďakovali za moju prácu, kde boli radi, že prídem a kde mi naozaj poskytli podmienky, ktoré boli adekvátne tomu, čo som, čo som robil a ja mám z toho veľkú radosť. To, že som odišiel z nemocnice v Českej republike, bolo z dôvodov, pretože ten dôvod bol ten, že mohol som si vybrať, že či už ostanem pracovať natrvalo v Českej republike, alebo sa vrátim. A rozhodol som sa, že sa vrátim na Slovensku. E, a nerutujem to rozhodnutie, aj keď e, netvrdím, že je to ľahké, ale jednoducho e, som rád, že som to takto urobil. A nezvažujete o návrate? Že by sa vrátili e, možno do Česka? Súži to s podmienkami, ak, ak, budú ďalej vytvárané. V prípade, ak sa nám podarí dokončiť projekty, ktoré máme započaté, myslím si, že e, ten stav na zdravotnice na Slovensku sa môže zlepšiť, ale samozrejme je to vždy otázka, je to otázka aj na politikov. Nie je to len v našich rukách, takže budem veriť, že nebudem musieť zo Slovenska odísť, ale všetko je otvorené vždy. No a keď hovoríte, že... Dobre, samozrejme, je to aj o politikoch, je to možno aj o tom tlaku, o lekárov a celého toho systému, ale keby ste sa mali typnúť, ak by sa vám podarili tie zmeny, ktoré chcete presadiť, a o koľko rokov by sme mohli byť na úrovni Českého zdravotníctva? Bude nám to trvať roky. Uh, hovorím to s plnou vážnosťou. Uh, v Českej republike do zdravotníctva sa dáva uh, akto prirovnám približne asi o 1 miliardu eur viac každý rok už dlhodobo. Takže nie je to len záležitosť posledného roka, je to záležitosť prakticky od rozdelenia Československa v roku 1993, keď ten prístup v českom zdravotníctve je diametrálne odlišný od slovenského. Vidno to na tom, ako vyzerajú nemocnice, ako vyzerajú ambulancie, ale neskrývam, že aj tie problémy v Českej republike sú sú podobné ako na Slovensku, ale na Slovensku sú rádovo vyššie, ale samozrejme, že Česká republika zápasí s a to je nedostatok lekárov, to je proste problémy vo fungovaní ambulantného sektora, v nemocniciach, vo vzdelávaní lekárov a tak ďalej. Zrejme každá krajina na svete má nejaké svoje e, problémy v zdravotníctve, ide len o to, že ak sa napríklad pozrieme na stav nemocníc v Česku a na Slovensku, tak je to veľmi výrazné a mnoho slovenských lekárov odchádza do Česka, možno práve preto som sa pýtala na to Česko. Takže e, kým vy budete ešte lekár, myslíte si, že ich budeme vedieť dobehnúť? A ja pevne tomu verím, že áno, ale na to treba urobiť zásadne niekoľko krokov a tie kroky si treba prediskutovať na a hlavne zrealizovať, lebo nemôžeme ostať len pri sľuboch, tak ako to bolo za posledné obdobie, ale musí už nasledovať naozaj konkrétne kroky. Ak ich neurobíme, tak nielenže nebudeme dobiehať, ale budeme ďalej strácať. Lebo napríklad teraz sa najmä hovorí teda o krokoch pri pediatrii ambulantnej. Tá situácia je tam kritická. Mm -hmm. Vyše 400 ambulantných pediatrov dalo výpovede z pohotovostných služieb. Tie prvé už začínajú aj postupne nabiehať. Polovica pediatrov v ambulanciách je v dôchodkovom veku. Prečo situácia zašla až tak ďaleko, že sme v roku 2023 v takomto kritickom stave? O tých problémoch napríklad v ambulantnej pediatrii sa pritom hovorí roky. No to je presne, čo som povedal. Hovorí sa o nich roky, ale konkrétne riešenia chýbajú. E, ja môžem povedať, že som veľmi rád, že pred rokom bolo na ministerstve zdravotníctva predstavená reforma všeobecnej ambulantnej starostlivosti a takisto aj primárnej ambulantnej starostlivosti v pediatrii do roku 2030. Tie kroky sú naplánované, ale teraz ich je potrebné aj realizovať. A medzi tými krokmi, ktoré boli naplánované v tej reforme Všeobecnej ambulantnej starostlivosti, bolo aj riešenie nedostatku pediatrov, e, problémy vo fungovaní ambulantných pohotovostných služieb. Takže tieto veci, ktoré sa riešia, sú aj v súlade s reformou VAS a primárnej pediatrie do roku 2030. A vy ako hodnotíte možno to tempo? Pretože, e, Tie výpovede prichádzajú práve preto, že tie zmeny sa nedejú. Nevidíme, že by napríklad minister už podpísal dokument o tom, že sa budú niektoré body zlúčovať. Nie je zvolaná mimoriadna schôdza na to, aby sa skrátili ordinačné hodiny ambulantných pohotovostí, po ktorých volajú ambulantní pediatri. Takže aj napriek tým výpovediam sa vlastne v realite sa vlastne zatiaľ nič nezmenilo. Ja myslím, že tie kroky prebiehajú. Ako v tomto prípade si myslím, že na rade parlament, alebo je tu potrebná legislatívna zmena. Ten návrh ministerstva zdravotníctva je úplne jasný a takisto aj návrh spoločnosti primárnych pediatrov. My sa s ním stotožňujeme, to znamená, je to akútne riešenie tejto situácie. E, tie riešenia sú naplánované v tom dokumente na reformu VAS do roku 2030, ale my v tejto chvíli potrebujeme naozaj veľmi rýchlo vyriešiť problém ten, že máme pediatrov v ambulanciách, pričom väčšia polovica je v dôchodkovom veku a musíme zabrániť tomu, aby títo lekári nám neodišli z dňa na deň e, zo systému. Preč? Nevieme ich v tejto chvíli nahradiť, pretože to riešenie je v rádovo e, v rokoch. Treba si uvedomiť, že ako dlho trvá štúdium lekára na lekárskej fakulte, ako dlho trvá jeho špecializačná príprava, ako dlho trvá jeho nachystanie aj v rámci skúsenosti. To znamená, že nie hneď, keď ukončí špecializačnú prípravu, je úplne aj mentálne nachystaný odísť do ambulancie, kde sa musí spolahnúť absolútne sám na seba. To znamená, nemá tam okolo seba kolegov, primára, ale musí sa veľmi rýchlo a veľmi zodpovedne a správne rozhodnúť. A to naozaj prichádza so skúsenostiami, ktoré potrebujú títo lekári nabrať. To znamená, že ak sa tu bavíme o tom, že kedy by nám mohli dôjsť do systému ďalšie lekári. Hovorím o horizonte minimálne 5-6 rokov. No ale vy ste spokojní s tým tempom napríklad ministerstva zdravotníctva možno s tým, ako sa k tomu postavili politici, ktorí zatiaľ ani len neohlasujú mimoriadnu schôdzu. Jediný, kto vlastne uh, tak hlasnejšie povedal, že by dodali podpisy, je strana, sú poslanci za stranu demokrati. Napríklad SAS povedala, že to je zbytočné teraz pred voľbami. Že vy ste spokojní s tým, akým tempom to ide? Ja neviem, či si politici celkom uvedomujú vážnosť situácie alebo z môjho pohľadu je podceňujú, pretože to sa nám naozaj môže stať, že pokiaľ nevyriešime tento problém akutne, tak tí lekári v dôchodkovom veku oni môžu skončiť svoju prax prakticky okamžite. Nemôžno to odkladať po voľbách. Toto je riešenie, ktoré musí prísť hneď pretože po voľbách, či už tam bude tá alebo iná politická strana, sa bude tak či tak s týmto problémom potýkať. To znamená, že my nemôžeme sa teraz tváriť, že to necháme po voľbách na riešenie tomu, kto bude mať na starosti rezort zdravotníctva. Je to spoločný problém všetkých politických strán bez rozdielu, že z, ktorej, z ktorej časti z politického spektra sú. Takže nie som spokojný s tým rýchlosťou riešenia, očakával by som o rýchlejšie riešenie. Prijatie tohto rozhodnutia z môjho pohľadu skrátenie ambulantnej pohotovostnej služby o dve hodiny neohrozí poskytovanie zdravotnej starostlivosti pre deti a treba ďalej potom pracovať na riešeniach, aby sme ich riešili systémovo. Tie problémy nie sú teda len v pediatrie, keď o nej sa momentálne najviac hovorí, ale aj v špecializovaných ambulanciách. Ministerstvo zdravotníctva pripravilo taký dokument, ešte vlastne v Lani ho vydali a priemerný vek lekárov v niektorých špecializáciách je vyšší, ešte ako u ako pediatrov, priemerný vek na 60 rokov je napríklad v kardiológii, diabetológii, reumatológii, klinické onkológii, a v ďalších špecializáciách. A čo to vlastne ukazuje možno o tom systéme špecialistov? Dokedy to dokážu možno zvládať práve lekári už v dôchodkovom veku, ktorí stále pracujú na tých ambulanciách, starajú sa o pacientov Áno, týka sa to celého sektora, aj nemocničného, aj ambulantného. V ambulantného je to viacej vypuklé. Netýka sa to len špecializovanej ambulantnej starostlivosti, ale všeobecnej ambulantnej starostlivosti. Líši sa to podľa špecializácií v tom, že nemáme v tejto chvíli nastavený systém, ktorý by spravodlivo a transparentne hodnotil výkony poskytované v ambulancii. To znamená, že niektoré špecializácie sú na tom lepšie, iné horšie, celkovo sú na tom všetci zle, ale niektorí menej zle ako tí ostatní. A práve tie špecializácie, ktoré sú na tom e, veľmi zle, tak tí majú problém s náhradou e, lekárov e, v ambulanciách, pretože mladí, ktorí sú v nemocnici, jednoducho nemajú záujem odísť z nemocnice do relatívne nestabilného prostredia v ambulancii a relatívne stabilného v tom, že vedia, že budú mať nízky príjem a veľa práce. Myslíte, že tí, čo to majú nastavené zle, to znamená platby od poisťovní, že teda platby za výkony sú nastavené zle a preto tam tí mladí lekári nechcú ísť? Áno, to je veľmi a zásadný problém a týka sa to tak nemocníc, ktoré sa rieši v rámci DRG, ako je ambulantného systému. Na rozdiel od nemocníc, ambulancie nie sú odlužované v rámci odlužovania zdravotníckých zariadení, pretože sú to súkromné subjekty prevádzkované lekármi, a prevádzkuje ich na základe obchodného zákonníka. To znamená, že oni sú subjektom, ktorý dostáva príjem od zdravotnej poisťovne. Pokiaľ ten príjem nie je dostatočný, tak jednoducho nemajú na to, aby pokryli svoje prevádzkové náklady. A aby sme sa nebavili len o dojmoch, ale o analýzach a faktoch, my ako Slovenská lekárska komora sme vzhľadom k tomu, že katalóg výkonov, ktorý určuje ceny ambulantných výkonov, je na ministerstve zdravotníctva vytvorený už približne od roku 2006 vzhľadom na rôzne politické príčiny, ale dodnes nebol nacenený. Preto my sme v roku 2022, v máji, začali naceňovať tento zoznam výkonov. Začali sme pilotným projektom a potom sme to rozšírili na ďalšie špecializácie. A v tejto chvíli naceňujeme celkovo dokopy 25 špecializácií, ktoré pokrývajú približne 90 výkona v ambulantnom sektore. To znamená, aby som to pochopila, vy vlastne učujete, ako by, koľko by vám mala poisťovňa zaplatiť, aby, aby to zodpovedalo tej cene. Je to projekt spolupráci s Ministerstvom zdravotníctva, pracujeme na ňom s analytikmi, to znamená to, čo už malo byť dávnejšie urobené. Mali sme tu ambíciu a pustili sme sa do toho a naceňujem to, ale samozrejme, že tam je nevinutná spolupráca s ministerstvom zdravotníctva, pretože tým výsledkom by malo byť určenie reálnej ceny výkonu, ktorú urobí ambulancia. To znamená, ak príjete na ambulanciu, ošetri vás lekár, v dnešnej dobe, ak vás vidí prvýkrát, tak za toto jeho vyšetrenie to znamená, že vám zoberie anamnézu, fyzikálne vás vyšetrí to nám popočúva, napíše nález, urobí záver a odporúči postup. A toto by všetko malo trvať minimálne 30 minút a tento výkon dostane ambulancia 15 eur. 15. 15 Bez ohľadu na takéto špecializácie. Líši sa to podľa rôznych špecializácií. Teraz som mu dal ten priemerný ako, e, príjem, ktorú má ambulancia. Samozrejme, líši sa to podľa poisťovne a podľa typu špecializácie. E, cena, ktorú my sme vyrátali za takýto výkon, pretože táto cena zahrňa nielen prácu lekára, ale aj prácu sestry všetko, čo máte v tej ambulancie mať, energie, všetko, nám vychádza, že minimálna táto cena by mala byť na úrovni okolo 40 eur. Takže viac ako dvojnásobok. Takže je to, v súčasnosti dostávajú ambulancie za tieto výkony, e 2,5 až 3 krát menej ako je reálna cena. Samozrejme, že sa bavíme aj o ostatných typoch výkonov a my sa snažíme nastaviť transparentné a jasné pravidla, aby každý vedel, že ak tento výkon robím, koľko mám dostať peniazy a nevybavovalo sa to všelijakými lobbystickými a rôznymi postupmi, ako to možno bolo v minulosti, lebo deformoval sa systém. Niektoré výkony treba podať aj na rovinu, sú aj také, ktoré sú nadhodnotené, ale veľká väčšina výkonov je hlboko podhodnotená. Celkový príjem ambulancia, a keď môžem povedať, podľa tých analytických zdrojov, ktoré máme, a to zahrňa režimné náklady na prevádzku, to znamená, koľko musí ambulancia zaplatiť za energie, za teplo, aby keď tam človek príde, nebola zima, alebo aby sa mal kde posadiť aj v slušnom prostredí, náklady na sestru, to znamená, koľko má dostať sestra mzdu a náklady na lekára, to znamená, naozaj pri tom minimálnom prevádzkovom náklade je 10,5 tisíc eur. A k tomu nerátam špeciálne prístroje vybavenie, ktoré má každá ambulancia iné. Tam sa potom dostávame samozrejme do sú vyšších, podľa toho, že aké špeciálne prístroje vybavenie ide. Ale my v súčasnosti máme ambulancie, ktoré majú príjem na úrovni 7000 eur. To znamená, z toho absolútne nie je možné utiahnuť prevádzkové náklady. To je ten dôvod, prečo aj tí mladí lekári do tej ambulancie nechcú prísť, pretože jednoducho takýto problém v nemocnici nemá. Dobre, ako môžu lebo nemáme správy o tom, že by krachovali ambulancie, tak ako môžu výsť, hovoríte, že ten rozdiel medzi tým, koľko by mali dostať a koľko dostávajú, je zhruba 3,5 tisíce? Logicky musíte niekde šetriť. To znamená, buď šetrite na nákladoch na prevádzku, to znamená, nenakúpite všetko, čo by ste chceli, aby ten pacient mal pre zvýšenie svojho komfortu, e, nenakúpite si možno takú prístrojovú techniku, ktorú by ste potrebovali, ale hlavne šetrite na nákladoch na personál, to znamená nákladoch na sestru a nákladoch na lekára. Pre, preto napríklad, ak má v nemocnici lekár určenú základnú zložku mzdy, čo je správne, tak v ambulanciách sa táto základná zložka mzdy zďaleka nedosahuje. Rozumiem, oni by nám mohli argumentovať, že vy nemáte nočné služby, že tam nie ste počas víkendov a že vlastne máte svoje ordinačné hodiny, ktoré si nastavíte a môžete vlastne to možno lepšie kombinovať s tým rodinným životom ako lekári v nemocnici. Áno, ale my tu nehovoríme o tom, že aké sú príplatky za služby a podobné, čo je úplne v súlade s zákonníkom práca. Hovoríme o základných prevádzkových nákladoch na, na výkon ambulantného zariadenia, respektíve nemocnice. Ale ja tu nerozlišujem medzi nemocnicou a ambulanciou. Pretože aj nemocnica má nejaké fixné náklady, ktoré musí absorbovať a ktoré musí zamestnancom dať. A nemocnica takisto, pokiaľ tie náklady nemá e, zabezpečené, tak takisto vytvára dlh. Takže to je ten, akože imaginárna čierna diera, o ktorej stále hovoria, že vytvára zdravotníctvo. Ale pokiaľ nenastavíme spravodlivé ohodnotenia a transparentné pravidla, tak nemôžeme očakávať, že budeme vedieť aj skontrolovať efektivitu a výkonu, pretože celý tento systém je dokrivený a je dokrivený dlhodobo. Keď sa vlastne, keď si lekári v nemocniciach cez výpovede vydobili vyššie mzdy, vy ste zachytili, že by niektorí vaši ambulantní kolegovia prešli do nemocnice, že by zavrali ambulanciu a išli radšej do nemocničného prostredia, alebo tam budú mať stabilný a, a, vyšší plat? Poznám kolegu, ktorý prešiel z ambulance do nemocnice, ale bolo to ešte pred výpovediami lekárov kolega, ktorý je už v dôchodkovom veku a povedal, že on ďalej proste nie je ochotný prevádzkovať ambulanciu za týchto, na, za týchto podmienok. E, treba sa vedomiť aj takúto vec, že lekári v ambulanciách väčšinou prechádzali do ambulantnej sféry v 90. rokoch, keď sa oštátňovali ambulancie a títo lekári sú už v dôchodkovom veku a prirodzene už neodchádzajú do nemocnic, ale odchádzajú skôr do dôchodku. A tým, že tí mladí nenastupujú, tak sa nám tu vytvára ako keby generačná priepasť medzi tým, čo potrebujeme, aby sme zabezpečovali ambulantnú starostlivosť a tým, aká je, aká je realita. Takže nezachytil som tieto trendy, že by odchádzali masovo lekári do nemocníc. Pravdové, že skôr ukončujú svoju prax z dôvodu ochotkového veku a nenastupujú mladí lekári do ambulantnej sféry. To spôsobuje vlastne ten nedostatok aj tie dlhé čakacie doby, ktoré dneska mnoho pacientov vidí pri špecialistoch. V ktorých možno odbornostiach je to najvýraznejšie? Kde dneska ľudia najdlhšie čakajú, kým si vôbec zoženú nejakého špecialistu? Líši sa to nielen podľa odbornosti, ale líši sa to aj podľa regiónu, v ktorom daná ambulancia pôsobí. takisto sa to líši podľa špecializácie ambulancie v zmysle tom, že či to patrí medzi ambulanciou, ktorá je ako keby dlhodobo systémovo podfinancovaná a v tom prípade naozaj tých ambulancií nedostatok. Ja viem konkrétne hovoriť veľmi erudovane o odbore pneumológia a ftyziológia. V mojom okolí ukončili činnosť v okresoch už tri ambulancie. Jedna je v okrese Stará Ľubovňa, ďalšia v okrese Poprad, ktorá skončili bez náhrady. A sú aj ďalšie ambulancie, ktoré jednoducho tak, takto, takto dopadli. Samozrejme, že to vplýva na to, že ten počet pacientov a hlavne po pandémie COVID-19 neklesol, ale stúpol. To znamená, že ten nápor na tie ambulancie sa zvyšuje a jednoducho nie je v ľudských silách zvládnuť pre tie zostávajúce ambulancie ten nápor pacientov, ktorý prichádza. Jednoducho ten lekár sa nemôže naklonovať, je tam jeden, má nejakú pracovnú kapacitu, ktorú dokáže zvládnuť. Nemôže byť v tej ambulancie 24 hodín v kose, tiež potrebuje nejaký čas na oddych a potrebuje vytvoriť a podmienky na to, aby mohol fungovať. Takže to je ten dôvod aj pri zvyšovaní sa čakacích levod. Ja plne rozumiem pacientov, že s tým nie sú spokojní, ale naozaj nemôžu chcieť, aby lekár sa naklonoval v ambulancii a podával výkon za troch, keď je jeden. Vy máte vlastne ambulanciu v Kažmarku. Ako dlho sa čaká u vás? Ak chce nový pacient prísť, tak koľko, koľko čaká na terenu? Môj systém funguje tak, že pokiaľ príde pacient objednať sa na vyšetrenie, tak vyžadujem, aby priniesol výpis zo zdravotnej dokumentácie od obvodného lekára, ktorý popíše jeho základné ťažkosti, napíše mi, čo všetko už s pacientom urobil. Na základe toho ja vyhodnotím ten nález, vrátanie rengenového nálezu. Pokiaľ je to akutná vec, ktorú treba riešiť i hneď, tak dostáva najbližší možný termín, čo je v priebehu 1 až 2 týždňov. Pokiaľ je to vec, ktorá trvá dlhodobo a zniesie odklad, tak čaká celého ty sa blíž ako 6 mesiacov. To znamená, ak napríklad bol pacient u iného neumologa, ktorý napríklad skončil, a nemá teraz akutné zhoršenie, ale len si potrebuje nájsť nového lekára. Mm -hmm. Ako chronický pacient, aby mal, mal ten dozor, tak čakal vás pol roka, kým by dostal termín. No, ja musím povedať úplne otvorene, že pacienti, ktorí prechádzajú z iných ambulancií, z iných okresov, nie je v mojich kapacitných možnostiach, aby som ich preberal. To znamená, že musia hľadať ďalšie možnosti. Eh, okres, ktorý ja eh, saturujem má 70 tisíc obyvateľov. koľko a, je vás tam? Eh, som jeden. jeden. Áno. Hej, a vo vedľašom okrese poprat boli viaceré ambulancie, ale viem, že kolega skončila bez náhrady. Čo má taký pacient robiť? Tento pacient je odkazaný na to, aby jednoducho kontaktoval svoju zdravotnú poisťovňu, pýtal sa, že kde sú dostupné ambulancie a snažil sa do tej ambulancie dostať. Naozaj my nemôžeme prenášať túto záťaž na poskytovateľov ambulantnej starostlivosti, aby vyriešili nedostatok lekárov, ktorý je tu dlhodobo, pokiaľ nie sú nastavené pravidlá a kritéria. Pokiaľ nie je nikto ochotný prebrať ambulanciu a poisťovňa, a k tomu by som sa tiež rád dostal, môže argumentovať aj tým, že napríklad v súčasnosti napriek tomu, že v odbore je takáto, takýto nedostatok, tak my máme deklarované, že minimálna sieť poskytovateľov je naplnená, dokonca aj prekročená. To znamená, poisťovňa úplne s kľudom môže povedať, ja nezaznúdim ďalšiu ambulanciu, pretože podľa týchto kritérií tých ambulancií dosť. Pričom my vieme, že je nedostatok čaka celého tisíc dlhé, dlhé, zaniká jedna ambulancia za druhou a napriek tomu tento minimálny normatív nie je nastavený. Podľa toho, čo mám informácie z ministerstva zdravotníctva, ja som veľmi rád, že sa začalo pracovať na prehodnocovaní kritérií minimálnej siete. A konkrétne v odbore pneumológia a fiziológia práve po prehodnotení siete vychádza nie, že je ambulancií dostatok, ale chýba ich vysoké množstvo. Koľko zhruba ide o... zhruba aký počet? Zhruba máme v tejto chvíli okolo 183 funkčných plusných ambulancií a tá potreba je na úrovni 250. Len tie kritéria navrhuje ministerstvo zdravotníctva, ktoré mali uh, poistovne spĺňať v rámci minimálnej siete. Uh, prečo to doteraz neriešilo? Lebo, lebo, pacienti sa stiažujú dlhodobo. A chápem, že jedna vec je, čo si ten uh, pacient uh, myslí, ako, ako rýchlo by mal dostať tú zdravotnú starostlivosť. Druhá vec je, že aj mnoho špecialistov hovorí, že čakacie celého sú napríklad pol roka, alebo že už príde potom pacient, ktorý je v pokročilejšom štádiu, štádiu ochorenia, alebo sa možno nevedel dostať k svojmu špecialistovi. Tak prečo podľa vás ministerstvo skôr neprehodnotilo tú minimálnu sieť? No to je proces dlhodobý, najprv musíte mať vytvorenú analytiku, musíte mať vytvorenú metodiku na základe, ktorej to viete vytvoriť a ja rozumiem tomu, že to nejaký časť trvá. A musí sa tomu venovať kompetentne tým, ktorý má tu dostatok času. Pokiaľ sa na e, tí pracovníci na tom ministerstve menia v nejakom e, intervale a nemajú čas, aby tieto veci dokončili, z objektívnych dôvodov, tak nemôžeme očakávať, že, že ten výsledok sa dostaví. Proste tam musí byť zabezpečená nejaká kontinuita. Takže ja len pevne verím, že celý ten materiál, ktorý je vytvorený, e, sa pretaví aj do praxe a, a bude, bude akceptovaný a to je vlastne našou snahou v rámci zoznamu výkonov, že tie zoznamy, ktoré naceňujeme, a ako som povedal, máme nacenených prakticky e, finalizujeme špecializácie, ktoré pokryvajú 90% starostlivosti o pacientov tak tieto sa musia pretaviť aj do praxe. To znamená, nemôže to ostať len v rámci toho, že sa niečo položí na papier. My nemôžeme kriviť ten systém, musíme vytvoriť jasné, transparentné pravidlá a musíme pomenovať aj to, či máme v systéme dostatok peňazí. Do všetkých tých analýz a porovnaní, ktoré máme, lebo ja sa naozaj veľmi teším, že pracujeme s analytikmi, že pracujeme s podkladmi a dátami, nie z toho naše dojmy, ale to sú fakty a keď mám aj tabuľku, ktorá je z OECD, z roku 2019, ktorá nám hovorí, že ak na Slovensku vydáme na hlavu pacienta, to znamená na každého jedného občana, 1513 eur a v Českej republike je to 2362 a v rámci priemeru Európskej únie je to 3521, tak je zjavné, že tento rozdiel sa niekde musí prejaviť. Čo by bola tá cesta? Bolo by, je cesta, aby štát viac platil za svojich poistencov štátu, alebo napríklad, že by ľudia platili vyššie zdravotné odvody, alebo aby sa tam dal napríklad nejaký typ spolúčasti, aby, aby ľudia platili za niektoré typy výkonov, alebo za návštevu ambulance, alebo podobne. No, cesta je jednoznačne štát a politici by mali zadefinovať, akú zdravotnú starostlivosť chcú svojim občanom zabezpečiť. Nemôžu prenašať túto zodpovednosť na nedofinancovanie sektora na zdravotníkov, ale musia sa k tomu veľmi jasne a zodpovedne postaviť. Ak nám v rámci DRG pri naceňovaní výkonov a realizácií v nemocničnej sfére a v rámci zoznamu výkonov v ambulátnej sfére vyjde, že aký objem finančných prostriedkov je potrebné dať do zdravotníctva a zjavne je ten objem vyšší, ako je v súčasnosti... E poskytnutý a zjavne toto sú veci, ktoré sa tu dejú roky, že nám tu chýbajú tie peniaze, tak potom musia povedať, že či sú ochotní a jedným z nástrojov je zvýšenie platby za poistencu štátu. My to hovoríme už dlhodobo, že je neudržateľné, ak Sosná Česká republika dáva dvojnásobný objem za poistenca štátu do systému zdravotnej starostlivosti a my dlhodobo dávame polovicu z, z toho, tak je proste neudržateľné takýto systém udržať. A v prípade, ak zvyšia e, platbu za poistenca štátu a dokážu zasaturovať ten systém, výborne. Ale pokiaľ to nebudú ochotní alebo schopný urobiť, tak treba povedať, že čím sa vykrie ten rozdiel, ktorý je medzi potrebou a medzi reálnym, reálnymi zdrojmi. A toto už je politické rozhodnutie. My hovoríme o možnosti viacdrojového financovania, to znamená aj o pripoistení pacienta, samozrejme, že aj o... E vytvorenie podmienok ale legislatívnych a s úplne jasnými pravidlami na spolufinancovanie aj s účasťou pacientov, ale treba na to jasné politické rozhodnutie. V prvom rade uprednostňujeme to, aby do štátneho rozpočtu v rámci platby za poistencov štátu šiel taký objem peňazí, ktorý zabezpečí tú potrebu, ktorú som povedal. To znamená, ak má nemocnica nejaký náklad, má byť preplatený. Ak má ambulancia náklad, má byť preplatený. A toto nemôžno obísť ani nejako kriviť toto pravidlo. Pri tej spolúčasti, ako by ste si, si ju predstavili? Lebo napríklad v nemocnici sa to dá možno, že trochu jednoduchšie si predstaviť. Človek si môže priplácať za štandardnú izbu, kde bude napríklad sám, nebude tam s ďalšími ľuďmi. Že... Dajú sa možno vybrať veci, ktoré priamo nie sú poskytovanou zdravotnou starostlivosťou, za ktorú, by si, za ktorú si človek môže priplatiť. Ako je to v tej ambulancii? Za čo by si podľa vás mohol pacient priplatiť, aby tých zdrojov bolo viac? No, toto je prvom rade je otázka odborná. To znamená, ak niekto príde s vážnou diagnózou, ktorá vyžaduje veľmi vysokú nákladovosť a liečbu, tak je nereálne, aby sme od pacienta vyžadovali, aby sa takúto starostlivosť platil. Takže treba pri odborných e, úvahách veľmi jasne zadefinovať, čo je starostlivosť, ktorá je nevyhnutná pre život a tu zabezpečiť a čo je starostlivosť, kde by sme si to vedeli predstaviť. A v tejto chvíli ja nechcem predbiehať tú diskusiu, ale samozrejme, že tá diskusia by mala začať. Ale tá diskusia musí začať v tom, že ak ambulancia alebo nemocnica ošetruje pacienta a nemá zaplatené svoje náklady, ktoré na to má, tak tá diskusia by mala začať tam, že či sú politici ochotní dať dostatok zdrojov do systému. A v prípade, ak vznikne rozdiel, ako sú ako budú uvažovať, e, ako ten rozdiel dorovnať, lebo toto už bude potom politické rozhodnutie. My môžeme prispieť odbornými radami a tým, že čo si myslíme, že je, je pre toho pacienta podstatné a, a, čo, a čo, by sa dalo uvažovať, že by mohlo byť aj riešené z iných zdrojov. Hovoria s vami politici? Ste... Šéfom komory, máte s nimi možno diskusie aj teraz k programu pred voľbami? Pýtajú sa vás na názory, že máte tam nejaký typ politickej komunikácie? E, hovoríme s ministrami zdravotníctva, ja si veľmi vážim tú komunikáciu aj s terajším pánom ministrom, aj s predchádzajúcim ministrom. A, e, hovoríme aj s inými politikmi, ale očakával by som naozaj tú diskusiu na takej konštruktívnejšej úrovni v rámci politikov, teraz nemyslím ministrov zdravotníctva, alebo tam tá konštruktívna diskusia je a snažíme sa aj dochádzať ku riešeniam, ale práve tieto ťažké veci, ktoré sa týkajú napríklad vzdelávania lekárov, vekovej štruktúry lekárov, tak to sú už veci, ktoré treba riešiť na širšom politickom podklade. A ja som takúto nejakú širšiu politickú diskusiu doteraz neapslúval ani nezaregistroval. Pýtam sa, či vás berú ako partnera, lebo predsa len zastupujete veľkú časť lekárov, tak či vás tak aj vnímajú ako, ako partnera do, do tej diskusie? Mm, treba sa opýtať ich, či nás berú ako partnera. Ale ja som nezaregistroval, že by sme sa dostávali v rámci širšej politickej diskusie ku návrhu riešení. My tieto návrhy riešenia máme, máme vypracovanú koncepciu zdravotníctva podľa Slovenskej lekárskej komory, ktorá sa zaoberá všetkými aspektami zdravotníctva. My sme ju ja predstavili na tlačovej konferencii, ponúkali sme e, návrhy riešení. Niektoré veci sú naozaj čisto politického charakteru, ale tie veci, ktoré sú odborné, tam si trúfame povedať, že tá diskusia zatiaľ neprebehla v takej miere, ako by som očakával. A nie je to možno trochu chyba aj komory, že vás nevnímajú ako relevantného partnera? Lebo keď si pozrieme napríklad na lekárske odborové združenie, tak tam už si možno vybudovali také meno, že, že ich vnímajú ako, ako človeka do, do diskusie, že Peter Vyslovesky je často možno aj účastný tých politických um, diskusí o, o tých riešeniach, aj lekárske odborové združenie vlastne v rámci tých výpovedí ponúklo nejaké typy zmien, ktoré chceli presadiť a vláda sa k tomu zaviazala. Nie je možno komora príliš ticho, málo nepresadzujete tie vaše návrhy, ktoré máte? Musíme sa pozrieť aj na to, že aká je činnosť komory, ako si činnosť komory predstavujeme. V rámci... Procesov, ktoré riešime v komore, sme začali riešiť aj to, že či máme dostatok zdrojov a analýz, lebo čerpáme zo zdrojov, ktoré sú z Ministerstva zdravotníctva. Tým, že komora zabezpečuje prenesenie výkon štátnej správy, tak má významnú úlohu vo vedení registra lekárov. V tejto chvíli sme zistili, že naozaj potrebujeme zlepšiť procesy v rámci registra lekárov, pretože všetky tie dáta, ktoré my môžeme získavať z nášho registra, nemáme v takej štruktúre, aby sme ich dokázali získať tej forme, ako by sme potrebovali a vo všetkých tých štruktúrach, ktoré potrebujeme. Takže áno, priznávam, že komora si musí urobiť aj domácu úlohu, zlepšiť činnosti, ktoré komora vykonáva a zlepšiť aj získavanie dát, aby sme všetky tieto procesné veci dokázali zvládnuť lepšie a aby sme boli relevantným partnerom pri rokovaniach s politikmi. Vy ste mali čím Jedna ešte veľký problém je pri špecialistoch a to je za zmluhovanie s poistovňami. Vy ste už teda povedali, že tie platby sú často nižšie, ako, ako by mali byť podľa toho, koľko to stojí alebo ako ste to nacenili. Ale pacienti sa stretávajú s tým, že keď si hľadajú lekára, tak často idú k niekomu, kto nemá s poistovňu a musia si to hradiť sami. Že nejde o poplatky, ale teda za, za tú platbu. Vy vidíte možno medzi lekármi, že stúpa počet tých, ktorí odmietajú byť zazmúvnení poisťovňou a radšej idú teda na priame platby pacientov, lebo je to ekonomicky výhodnejšie pre nich? Ja sa znova vrátim k tomu. Ak narátame cenu, ktorá je na základnú prevádzku ambulancie o výške 10 500 eur, ak prirátame náklady za špeciálne prístroje vybavenie, ktoré sa potom blíži ten prevádzkový náklad ambulancie, nejde ku úrovni 14-15 tisíc, a ak máte ambulanciu, ktorá dostáva príjmy od poisťovní vo výške 7 tisíc, tak musíte rozmýšľať, že čo ďalej. A to rozmýšľanie je naozaj také, že pokiaľ nebude mať ambulancia zabezpečený príjem, tak musí ako podnikateľský subjekt ten príjem zabezpečiť inak. Takže tá úvaha o tom, že by lekári ozmluvnili svoje ambulancie a pracovali na priame platby od pacientov je tu, je to na stole. Je to téma, ktorá hýbe lekárským stavom, o ktorom všetci hovoria. A môžem vám úplne úprimne povedať, že pokiaľ by v tejto chvíli neboli podmienky nastavené tak, že keď pacient príde ku na vyšetrenie, tak ak by ste boli nezazlúdená ambulancia, tak pacient si musí zaplatiť za tzv. svalzové výkony, to znamená za odber krvi, za rengen sám, a takisto, ak mu predpíšete lieky, takisto si za ňo musí platiť sám. A to sú už náklady, ktoré ten pacient nie je schopný utiahnúť. Hlavne, ak sa týka chronických pacientov, ktorí dlhodobo berú liečbu, alebo sú to starší pacienti, alebo proste ľudia so zniženými príjmami. Takže toto je úvaha ambulance a lekárov, že pokiaľ uvažujú o odzmluvnení, tak toto ich, by som povedal, ten záujem o pacienta, že jednoducho by si nebol schopný zaplatiť tú liečbu, čo ich proste ešte drží to, že ešte to skúsim a budem dúfať, že politici to vyriešia, že tá povestenia mi zaplatí za ten môj výkon. Lebo že potom riskujeme ďalšiu vec, že možno príde nejaká časť, keď si povie, ja už ani nedúfam a už to proste skončím. Rozumiem, sú a, desiatky, a, možno stovky no, ambulanci, sú. ktoré nefungujú ja, ne? práve na, na zmluvy a tí pacienti si za to platia. Áno, ale, ale musíte rozmýšľať, že v akom sú regióne. Pokiaľ sú v regióne, ktoré má dostatok ľudí, ktorí sú to schopní uhradiť takýto výkon, tak tých ambulancií stúpa. Pokiaľ sú v regióne, kde je tá kúpyskopnosť obyvateľstva nižšia, tak sa aj tá ambulancia rozmyslí, že či do toho pôjde alebo nie. Ale v zásade môžem povedať, že určite pravdepodobne veľká väčšina ambulancií by sa rozhodla pre neznomný vzťah, keby nemuseli prihľadať všetky tieto okolité časti. Samozrejme, ja znova opakujem, pokiaľ nenastavíme systém tak, že ak má niekto zmluvu so zdravotnou poisťovňou a odvádza si tam e, príspevky, tak e, tá zdravotná poisťovňa v rámci nastavenia systému by mala zabezpečiť, že ak príde ku lekárovi, tak v rámci zdravotného mu je preplácané to, čo sa povie. No ale v tejto chvíli naozaj tieto veci satúraja ambulancia tým, že robí za dvoje až trojnásobne nižšie ceny, ako je skutočná hodnota. Vy máte zmluvy s poisťovňou? Áno. So všetkými troma? So všetkými troma. A ešte vám to vychádza? Hej? Nie, nevychádza a rozmýšľal som nieraz, že jednoducho nebudem viac podpisovať ľudom so zdravotnou V pneumológii máte tú vec, že máte pacientov, ktorí sú chronickí, ktorým predpisujete dlhodobo liečbu. Tá liečba nie je lacná, tí pacienti sú často e, dlhodobí fajčiari, bývalí, ktorí nemajú ten príjem, aby si dokázali tieto lieky uhradiť sami. Rozumiem, bo to je presne ten pohľad z tej druhej strany, že ja rozumiem, že ak ambulancia má 3000 eur v mínuse na konci mesiaca, je to zložité, ale na druhej strane, ak vypoviete zmluvy, tak časť pacientov sa už k nemu, tomu lekárovi nemusí dostať. Že ako, im, ako možno vysvetliť pacientom, že, že prečo dnes si musia toľko platiť u špecialistov, lebo nie sú to len nezmluvní aj, aj keď sú zakázané poplatky, niektorí, ak sa chcú dostať možno v nejakom dohľadnom čase, predsa len zaplatia za nejaký typ výkonov, za to, aby dostali termín a tak ďalej. Že, um, ako sa dá vysvetliť pacientom, že áno, platíte si zdravotné odvody, ale zároveň, ak sa chcete dostať k špecialistovi, tak dnes je to tak náročné, že často si radšej zaplatíte, aby ste nečakali pol roka. Viete, to vysvetľovanie je zložité, pretože aj niektorí lekári, ktorí pracujú v nemocniciach, e, nemusia vždy rozumieť tým problémom, ktoré sú v ambulantnom sektore. Ja mám tu výhodu, že mám skúsenosť práci v nemocnici, dokonca z práce vo vrcholovom manažmente nemocnice, keďže som jeden čas vykonala funkciu riaditeľa a námestníka pre liečobno preventívnu starostlivosť. Takže vidím to aj z pohľadu zamestnanca, ale aj z pohľadu riadiaceho pracovníka, takisto to vidím z pohľadu lekára, ktorý pracuje v ambulancii. A vysvetliť a navnímať tieto veci je, trvá relatívne dlhú dobu. Takže ja sa nedivím pacientom, že nerozumajú všetkým týmto súvislostiam, ale to, čo je podstatné, sú jasné a transparentné pravidlá. Pokiaľ my vieme, že tento výkon stojí XY a vyčleníme na ňu zdroje XY a ich preplatíme ambulancii v poriadku. A pokiaľ vieme, že to stojí XY, ale dostávame minus Z, tak musíme povedať, že kde nájdeme tú zložku Z. A toto je to, aby ľudia proste pochopili, aj občania, že ambulancia nie je platená z ich zdravotných odvodov priamo, ale je platená tak, že tie zdravotné odvody odchádzajú do, na, na účet niekde. A potom sa prerozdeľujú. A ten prerozdeľovací mechanizmus mal byť jasný a transparentný a mal by povedať, ak táto ambulancia urobí výkon, ktorý stojí 40 eur, tak mu za to nemôžeme zaplatiť 15. Takže, ak by ste dostávali ako špecializované ambulance toľko peňazí, koľko si myslíte, že stoja tie výkony, tak viete garantovať, že žiadny, žiadny ambulantný lekár, špecialista nebude vyberať iné poplatky a všetci sa zaznúvnia, alebo vlastne im to bude vychádzať? Mm. Takto ja len poviem, my si nemyslíme, že toľko to má stáť, to je na podklade analýzy dát a na podklade modelu, ktorý je na to vypracovaný. Takže to znamená, že my sa snažíme dostať od formy dojmov k forme faktom a potvrdení analytickými údajmi. Tie ceny, ktoré sú narátané, sú minimálne. To znamená, zabezpečuje minimálny prevádzkový náklad. Ja e, môžem povedať, že určite to zlepší situáciu v sektore, pretože každý, každá ambulancia, pokiaľ by to tak bola, bude vedieť, za akých podmienok dostane ako platbu a či tá platba je pre nich adekvátna, či im stačí na prevádzku. Trúfam si povedať, že pokiaľ by sa to dodržalo stačilo by im to na prevádzku. Ale samozrejme, sú to podnikateľské subjekty, ktoré ak sa rozhodnú, že nebudú v tomto systéme fungovať, tak majú právo z neho vystúpiť a poskytovať zdravotnú starostlivosť v inom režime. A je to už potom na rozhodnutí pacienta, či sa rozhodne ísť do ambulancie, ktorá má zmluvu so zdravotnou poisťovňou, ale pôjde do inej ambulancie, ktorá možno tým, že tie platby spoisťovní budú nastavené na jednej úrovni, ktorá bude pokrývať minimálny náklad, ale budú mať inú zložku pladeb, možno bude mať lepšie vybavenie, kratšie čakacie lehoty, ale bude to možnosť voľby. My v tejto chvíli ako keby sme nemali možnosť voľby. A stačí sa pozrieť na jeden príklad a to je príklad zubných lekárov, kde už tieto možnosti v istom zmysle fungujú, a prinieslo to, by som povedal, dosť výraznú stabilitu. Ale to je už otázka na prezidenta komory zubných lekárov, pánu, ktorá doktora Moravčíka, aby sa k tomu vyjadril, ale každopádne ja myslím, že to, čo je dôležité, je začať si hovoriť pravdu. To nemôžeme zakrývať oči, že ak niekto pokrýví systém a platí neadekvátne platby dlhodobo nemocnicám a ambulanciám, tak môže za to očakávať výsledok, ktorý by zodpovedal tomu, čo by sme očakávali pri takých platbách, aké majú byť? Tá moja otázka smerovala tam, že ak by sa štát rozhodol dať napríklad viac peňazí do ambulancií, musel by ich niekde zobrať. Takže čo by ten pacient za to dostal? Ak by napríklad šiel taký objem peňazí, ako podľa vás stoja tie výkony, tak čo by za to dostal ten pacient? Lebo dostal by garanciu toho, že by si nemusel zaplatiť, že by, že by dostal napríklad do dvoch týždňov, troch týždňov termín, keď ho potrebuje. Že, viete, že aby sa aj on k tomu, aby aj on niečo dostal z toho, že možno, mm. že by išlo viacej peniazy z toho amulatného no, sektora. Na to, aby sme vôbec my ten systém zastabilizovali, musíme splniť tieto základné pravidla. Toto je úplne základné pravidlo. Takže bez viac peniazy ten bez viac ta stabilita peňazí, tá, nepôjde. tá stabilita peniazy, stabilita A potom, keď e, proste vyriešime túto základnú otázku prevádzky nemocnice a ambulancii, či vôbec majú na to, aby, aby fungovali, potom sa môžeme vážiť, že koľko peňazí potrebujeme na obnovu koľko peňazí potrebujeme na ten investičný dlh, ktorý tu máme roky, investovať do toho. A potom sa môžeme baviť o tom, že ako zvyšovať tú kvalitu, ktorú má dostať pacient v zmysle toho, že sa možno bude sedieť na lepšej stoličke alebo v krajšej čakárni. Ale každopádne nemôžeme absolútne debatovať o tom, že by sa mala znižovať kvalita zdravotnej starostlivosti. A to presne sa aj proste snažia lekári zabezpečiť. Aby tú kvalitu ktorú majú tomu pacientovi poskytnúť v rámci odborných kritérií, sa snažia poskytovať zubami, nechtami, ako sa ešte dá proste. Ale otázka je, dokedy do, kedy to ešte vydržia. Pretože ja som presvedčený o tom, že každý lekár, ktorý ošetruje pacienta, prvom mňa sa snaží riešiť jeho zdravotný stav a nepozerá, že či je o to stojí stratu alebo nie. Ale samozrejme, že frustráciu to vytvára na jednej aj na druhej strane. A ak by ste si mali odhadnúť, ako to bude vyzerať možno o 5 rokov v špecializovaných ambulanciách, na čo sa majú pripraviť pacienti pri tom tempe zmien, ktoré teraz momentálne napríklad vidíte, tak o 5 rokov to ako bude vyzerať. V prípade, ak naozaj začneme robiť reálne kroky, ktoré aj v tejto chvíli máme prediskutované s Ministerstvom zdravotníctva a tieto kroky sa dejú v rámci systému DRG kde viete, že má nabehnúť Full DRG systém, to znamená niektoré diagnózy a niektoré e, e, zariadenia by mali už dostávať tie platby v rámci plného DRG systému. A to isté platia aj v rámci ambulantnej starostlivosti, to znamená, ak spustíme do života zoznam ambulantných výkonov, ktorý bude reálne kryť potrebu, ktorú potrebujeme, tak vidím tam perspektívu a svetlo na konci tunela. Ale v prípade, ak tento proces niekto zastaví, tak si trúfam povedať, že bude to viesť ku ďalšiemu zhoršovaniu zdravotnej starostlivosti, ku zvyšovaniu nedostupnosti ambulancií a môže to viesť aj k tomu, že ak by aj pacient si možno chcel doplatiť za nejakú zdravotnú starostlivosť, už nebude mať komu, pretože nebude mať kam prísť do akej ambulancie. Ak by ste mali si typnúť, ktorou cestou pôjdeme? Verím, že to prvou. Ale vzhľadom na tie skúsenosti, ktoré sú, e, som aj keď optimista, ale nemôžem vylúčiť ani ten druhý scenár. Ďakujem veľmi pekne. To bola posledná otázka dnešného podcastu v redakcii. Ďakujem, pán Ravec, že ste prišli. Ďakujem, ja za pozvanie. Moje meno je Veronika Fontová. Dopočte na budúce.